Serus, vítaj v ďalšom videu. Ako vidíš, teraz máme vlastne 57,93 mám na účte, čiže mi tam pribudli zase nejaké dividendy. Čiže za chvíľku bude stovka na ďalší nákup, portfólio teda 33 855 eur. Dneska minus 0,21, takže taký deň o ničom, aj keď teda pre mňa to je 80 dolárov pri takej sume, ktorú tam mám ja, čo je celkom dosť pre niekoho. Ale pri tej sume, ktorú tam mám ja vlastne v dolároch, tak je to proste 0,21%, keďže tam mám 38 557 dolárov, tak vlastne ten pohyb je taký proste minimálny. Čo sa týka teda nášho portfólia, vidíš, že tento rok teda 21% zatiaľ. Dneska teda aspoň mňa, vás trošku menej, lebo nemáte také staré pozície, tak ma ťahá dneska dole Tesla, keďže išla dole o 4,7%, včera išla takisto dole. Takže vidíš, že je poklesnutá. Keby klesla na nejakých 750, tak určite ju pôjdem prikúpiť. Teraz zatiaľ nie, zatiaľ sa držím teda mojej stratégie, ale keby išla dole na 750, tak spravím výnimku, určite ju prikúpim. Ale vidíš, že všetky pozície, aj keď som kupoval na 837, ktorý vtedy mi hovorilo veľa ľudí, že to kupujem moc draho, tak stále som v pluse 17,5%, takže a to som kupoval niekde túto na vrchole skoro. Takže stále sme v dobrej cene. Proste treba to dlhodobo držať. Vidíš, že aj túto to kleslo a potom to vyrástlo. Samozrejme všetci vieme, že Tesla je proste dosť nafúknutá, ale tá firma má obrovskú budúcnosť. Vidíš, že ak sa aj zvyšujú aj kvartálne výsledky, takže určite držím ďalej. Určite ju nebudem predávať a hovorím, že rozmýšľam nad nákupom pri cene nejakých 750 dolárov. Dneska sa darilo teda leteckému sektoru, Boeing išiel hore o 5%, išli hore vlastne aj aerolínie, aj Facebook, teda Meta platformu sú premenovaní. Aerolinky vidí, že išli hore o percento zhruba. ICA dneska klesol o 4%. Dneska taký deň vlastne, že vlastne nič podstatného sa neudialo. Hovorí teda, prišiel mi e-mail vlastne z Etora o spin-offe očka, takže určite si pozrite na nete spin-off, čo to vlastne znamená, už som to v jednom videu vysvetľoval. A pozrite si vlastne spin-off očka, ktorý sa bude diať. My dostaneme vlastne v podobe cashu ten spin-off, takže bude to vlastne vyplatené v podobe cashu. Ale určite si to môžete pozrieť, alebo po prípade môžem na to nejaké video natočiť, ale myslím si, že už tí, čo sledujete dlhšie, už viete, čo je spin-off a nemusím sa k tomu nejako vyjadrovať a tú informáciu si môže každý nájsť na internete vlastne, že čo sa ide diať s očkom a tak ďalej. Takže nemyslím si, že by to bolo nejaké také podstatné na video, ale kľudne dajte vedieť a možno to video spravím. Dneska sa teda darilo európskym spoločnostiam ako Chevron, Exxon. Vidíte, už som na nich dokonca v pluse na obi dvoch. A teda bol som na nich v dosť hlbokom mínuse. Čiže dneska, čo sa týka, vidíš, najväčšie veci, čo dneska rástli, je Boeing, GameStop, PSX, Chevron a Shellka. Čiže všetky vlastne mám okrem GameStopu, pretože ten je špekulatívny. Ale máme aj ICA na Teslu, ktoré padali aj najviac. NIO dneska išlo teda dosť dole o 5,8%. Ale to isté sa deje pri Tesle, takže je to, si myslím, že OK. Čo sa týka našej investičnej skupiny, tak už je nás zase 248. Vrátil sa Daryl Dave, ktorý vlastne kopíroval a asi prišiel s väčším vnosom, aby mu otvoril všetky pozície. Takže vítam ťa. Vítam aj Martina, aj Pak 3. Patrick 777. Ten je v pluse, čiže začal 11.11. Čiže nebude 247, ale 248 ľudí. Čo ma veľmi teší. Boli sme už aj na 251, ale proste ľudia sú niektorí takí, čo odišli, či už preto, že nechcú dlhodobo investovať, alebo potrebovali peniaze, ja neriešim tie dôvody, už proste nech si človek robiť, čo chce. Každý, keď si dáš proste v Discover a tu si dáš hľadať vlastne ľudí, copy traderov, dáš tam vlastne Slovensko, tak tam vlastne nájdeš Slovákov, ktorí sú vlastne v... Ja vidíš, že ja som tu hneď tretí. Ono to je zoradené podľa
kopírantov, teda ľudí, čo kopírujú. A za posledných 12 mesiacov tu vidíš vlastne ziskovosť, takže je si myslím, že veľmi slušná. Samozrejme aj musíš pozerať na riziko. Keď má niekto proste 60 alebo 98% zisk a má riziko 6, tak je to iné, ako keď mám ja riziko 4 a mám 44% pri riziku 4. Vidíš, že tu tento vlastne má pri riziku 5 41,5%, takže ja som na tom lepšie. Čiže ono si treba, tento je zase lepšie na tom ako ja. Ono proste treba si pozrieť a keď niekoho kopíruješ, tak kopírovať dlhodobo a spomenúť si na to, že proste tomu človeku si sa zdôveril, dal si mu peniaze, aby ti ich spravoval a proste nechaj to tak a nechaj, aby proste to pracovalo za teba to portfólio. Není dobré, keď stále proste niekto mení taktiku alebo niečo kupuje, predáva, proste zbytočne platíš spread, zbytočne zabíjaš ten čas, ktorý vlastne držíš tú spoločnosť, môže ti vzniknúť danová povinnosť, proste není to len tak. Takže treba si na to dávať pozor. Čo sa týka ohlasovania dividend, tak máme ohlasovanie jednej spoločnosti. Low ohlasoval teda 80 centov za kus, ex-dividend date je 18. januára, výplatný termín je 2. februára. Takže to je čo sa týka dividend. A to je si myslím, že v tomto videu aj všetko. Takže zhrnuli sme si nejako portfólio, zhrnuli sme si dneska čo išlo hore, čo išlo dole. Zhrnuli sme si našu investičnú skupinu. A povedali sme si vlastne aj o spin-offe očka, ktorý sa chystá a povedali sme si aj o ohlásení dividend, takže to si myslím, že je na dnes všetko. Mám to už od 3.4 na 9, takže ozaj od rána som bol v robote, takže idem si oddychnúť. Je toho dosť celý deň. Proste bola kedysi tak, sa cítim taký v jednom kole, že proste od rána do večera robíš, dojdeš domov, točíš video a ide spať. Takže ešte teda sledovať pomedzi to tieto vyhlásenia, dividendy a tak ďalej, kvartálne výsledky, že niekedy to je ozaj dosť. Ale samozrejme, keď človek chce, tak sa dá zvládnuť všetko. Treba mysleť pozitívne, treba sa naladiť na to, že proste niečo tvoríš, niečo buduješ. To myslím teraz na teba, keď proste sa cítiš, že si vyčerpaný alebo že máš toho moc, tak vždy od teba má toho niekto ešte viac ako ty. Viac starostí a možno ešte aj za menej peňazí, takže treba sa uvedomiť alebo teda vážiť si toho, čo máš, pretože niekto proste dre možno 12 hodín každý deň a má ešte menšiu výplatu ako ty, keď robíš príklad do štvrtej, takže alebo do druhej, proste manažéri alebo tak. Proste treba si vážiť to, čo máš, tú robotu, ktorú máš, treba ho robiť na maximum, treba ho robiť dobre a byť pozitívny človek a myslím si, že nejak sa ti nemôže nič strašného stať a bude sa ti dariť, keď si proste úprimný človek a pozitívny, proste dávaš do tej roboty, ktorú robíš všetko, tak sa ti bude dariť. Ja som toho proste príkladom, lebo som poctivý človek, úprimný, robím od rána do večera, nechám na tej robote všetko a takisto nechám všetko ešte v týchto videách, v tom, že s vami komunikujem a tak ďalej, čiže ešte si po večeroch aj píšem s ľuďmi, čo by nie každý robil, ale zase nie každý dosiahne to, čo dosiahnu ľudia, ktorí robia proste niečo viac a niečo nad limit, čo robia ostatní, že vystúpiš viacej z tvojej komfortnej zóny a robíš toho viac, tak ja samozrejme, že aj dostaneš viac. Čím viac dáš, tým viac dostaneš, tak to proste funguje. Či už si to nazveš vesmír, alebo zákon príťažlivosti, alebo čokoľvek. Proste čím viac dáš, tým viacej dostaneš. Čím viac dáš zo seba von v tej práci, tak tým viac dostaneš. Väčšinou to tak býva. Takže všetko v tomto videu, ďakujem pekne za pozornosť a počujeme sa v ďalšom videu v stredu. A rozoberieme si asi ďalšiu firmu, aj keď teda to posledné video nemalo nejaký úspech s tým Microsoftom, tak neviem, či vás to aj vôbec baví, či také videá mám robiť alebo nie. Tak môžete napísať do komentu a pre tých, ktorí ešte na eToro nie sú, dole pod videom nájdeš link v popise videa, keď to rozklikneš to video v popis, tak tam nájdeš link na eToro, môžeš sa zaregistrovať a môžeš nakupovať akcie spolu so mnou, tým, že ma dáš zakopírovať, alebo si môžeš nakupovať aj kľudne aj sám, alebo môžeš robiť aj to, čiže, bo sa ma niekto pýtal v správe, že či ma môže kopírovať a aj si kupovať individuálne akcie, jasné, môžeš, není si limitovaný, že proste zakopíruješ mňa, že tam vložíš 1000 eur, dáš ma 1000 eur a vlastne so všetkým ma kopíruješ,
Kľudne, keď si vložíš ďalšiu príklad 50, ty si môžeš za tú 50 kúpiť firmu Apple napríklad, mimo kopírovania, áno, čiže ty nemusíš len kopírovať vlastne so všetkými peniazmi, ty môžeš aj si nakupovať sám akcie, aj kopírovať, do toho si môžeš ešte kúpiť sám sebe krypto, proste ty môžeš robiť čo chceš. Keď kopíruješ mňa, tak to máš, ako keby si mal ETF-ko alebo nejakú jednu spoločnosť v tom portfóliu, áno, čiže keď si potom rozkneš portfólio, tak tu budeš mať mňa, že ma kopíruješ a potom môžeš mať Apple alebo Nucor alebo Bitcoin alebo čokoľvek, čiže ty nemusíš len kopírovať jedného človeka, môžeš kopírovať viacero ľudí, môžeš nakupovať viacero spoločnosti, môžeš kupovať krypto, môžeš robiť čo chceš, môžeš kupovať ešte aj Forex do toho, proste môžeš mať úplne čokoľvek v tom portfóliu. Proste zloží si ho podľa seba. Dobre, to už je naozaj všetko, takže počujeme sa v ďalšom videu v stredu, teším sa a majte ešte pekný večer. Čaute.